Ahojte žiaci, to som ja, vaša kamarátka Matylka. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na slovné úlohy, ktoré som si pre vás pripravila. Babka doniesla mojej mamičke vajíčka na koláč. V jednom obale je 6 vajec a babka doniesla 4 obaly vajec. Koľko kusov vajec babička priniesla? Skúste si to najskôr vypočítať sami a video si zastavte. Tak poďme sa na to spolu pozrieť. Obalov máme 4 kusy a v každom z nich je po 6 vajec. Koľko vajec máme spolu? Zápis. Obalov 4 kusy, v každom 6 vajec, spolu koľko máme vajec? Výpočet. 4 x 6 sa rovná 6 plus 6 plus 6 plus 6 a to sa rovná 24. Odpoveď. Babička priniesla 24 vajec. Majka začala pracovať v obchode. Každý deň dostane 24 eur. Koľko si zarobí za 5 dní? Skúste si video zastaviť a príklad vypočítať sami. Ak už máte, poďte si to spolu so mnou skontrolovať. Majka dostane 24 eur za jeden deň. A my potrebujeme zistiť, koľko peňazí dostane za 5 dní. 5 krát 24 rovná sa 24 plus 24 plus 24 plus 24 plus 24. 24 plus 24 rovná sa 48. 48 plus 24 rovná sa 72. 72 plus 24 rovná sa 96. 96 plus 24 rovná sa 120. Majka za 5 dní v obchode zarobí 120 eur. Anička ráno stojí pred zrkadlom a nevie, čo si má obliecť. Má 3 rôzne sukne a 2 blúzky. Koľkými rôznymi spôsobmi sa môže obliecť? Skúste si video zastaviť a príklad vypočítať sami. Ak už máte príklad vypočítaný, skontrolujte si ho so mnou. Anička má 3 sukne a 2 blúzky. Potrebujeme zistiť, koľko kombinácií si môže obliecť. 3 krát 2 rovná sa 2 plus 2 plus 2 a to sa rovná 6. Anička sa môže obliecť 6 rôznymi spôsobmi. Janka a Hanka boli zbierať jahody. Janka nazbierala 5 plných košíkov. Hanka nazbierala 2-krát viac. Koľko košíkov nazbierala Hanka? Skúste si video zastaviť a príklad vypočítať sami. Janka nazbierala 5 košíkov. Hanka 2-krát viac. Potrebujeme zistiť, koľko košíkov nazbierala Hanka. 2 krát 5 rovná sa 5 plus 5 a to sa rovná 10. Hanka nazbierala 10 košíkov jahôd.
V diktáte spravil Jožko 4 chyby, čo je 3-krát menej ako mal Lacko. Koľko chýb mal Lacko? Skúste si video zastaviť a príklad vypočítať sami. Jožko mal 4 chyby, čo je 3-krát menej ako mal Lacko. Teda, Lacko mal 3-krát viac chýb ako Jožko. 3x4 rovná sa 4 plus 4 plus 4 a to sa rovná 12. Lacko spravil v diktáte 12 chýb. Kamoši, v tomto videu sme si prešli 5 rôznych slovných úloh a ja vám ďakujem za spoluprácu. Ahojte!